o bronz 2 góly a ten prvý možno jeden z najkrajších na turnaji. No tak ten prvý bol taký trošku z bufetu, ale... Ešte takýto priebeh. To je asi také štatistiky, asi nebudeme pozerať nejaké celké hra na góly. Trošku v tej aréne. Není vidno, strašne teplo. Mohli by pustiť klimu, ale asi šetria. You blonde hair incoming. Nah. You will hold your front line. You remember? Yeah, I remember. Can't believe you pulled this out. So... Takže dokedy tu budeme? A keď si chytíš hokejku, jak sa má držať poriadne? Kokos. Počkaj. Si sa ozval tam zo stanu? Akože aj reálne si. Inak ty vieš, čo ty spôsobuješ akože na sociálnych sieťach? 12-ročným dievčatám? Ale počkaj. Ale raz budú mať osobnosť. Presne to som išiel povedať.